Túto reláciu vám prináša vydavateľstvo CBS. Pomáhame cestovnému ruchu rásť. Vo svete sú známe 4 kúpeľné miesta, v ktorých vyvierajú pramene prirodzenej izotermickej teploty s vysokým obsahom kysličníka uhličitého. Iba jeden z týchto prameňov sa nachádza v strednej Európe, a to práve v liečivých kúpeľoch na Sliači. Sliacké kúpele si zažili svoju slávu. A myslím si, že to, čo aj ja dúfam a aj Sliačania, ktorí žijú v tomto meste, je, aby sa táto sláva, zašla sláva znovu obnovila, pretože sú naozaj veľkou ikonou a teraz je pravda, že už nefungujú úplne tak, ako fungovali predtým, funguje možno len niekoľko budov. My s manželkou konkrétne chodíme plávať aj s našim synom na detské plávanie, ale určite by sme boli veľmi radi, kebyže sa kúpele znovu začnú rozvíjať. Sliač vždy bolo, dá sa povedať, aj pre jednoduchých, chudobnejších ľudí vždy určitou istotou takou k zárobku. Zarobili si na Sliači v kúpeloch mladé dievčence, zarobili si upratovaním, službami a žili takto ľudia. Tak v prvom rade by som asi povedal, že Sliač je kúpeľné mesto a kúpele hovoria sami o sebe, o ňom, pretože ho prezentujú nielen v jeho histórii, aj v jeho súčasnej dobe. Mne osobne sa tu veľmi páči, prisťahoval som sa sem pred niekoľkými rokmi aj s manželkou. Milujeme prírodu, ktorá je v kúpeloch. Páči sa nám, že je tu veľa detských ihrísk, kde sa deti môžu hrať, že to nie je úplne veľké mesto, napriek tomu leží medzi dvomi veľkými mestami. Páči sa nám, že tu je železničný úzol, takže nie je problém sa nikam dostať, keby sme potrebovali s vlakom a autobusom. Nevysvetliteľná príčina veľkého úmrtia vtákov a zvierat v okolí prameňov vyvolávala u poverčivých ľudí strach. Voľný kysličník uhličitý, ktorým bolo celé okolie prameňov zamorené, bol dlho tajomstvom i pre učencov dávnych čias. Preto nie je div, že pre tieto vlastnosti pútali sliacké pramene pozornosť už pred stáročiami. Najstaršia písomná zmienka pochádza z roku 1243. Od polovice 15. storočia sa o nich zmieňuje veľa učencov a spisovateľov. V minulosti patrili medzi najvyhľadávanejšie kúpele Uhorska. Za svoju popularitu a príťažlivosť vďačili liečivým účinkom svojich minerálnych vôd a návštevám významných osobností politického, hospodárskeho a kultúrneho života. Dnešnú podobu majú kúpele Sliac z 30 rokov 20. storočia a zostali miestom v srdci všetkých, ktorí trpia chorobami srdca a ciev. Tento Sliač bol podelený tak, keď sa prichádzalo buď od Bystrice alebo od Zvolena, tak tá časť po Hron, po most, boli hajniky. Od mostu po kolaje boli rybáre a od kolají, proste od prechodu hore na Sliač to boli Sliači. To bolo len pár domkov, tuto ako vidíte okolo stanice a tak ďalej. To bolo veľmi málo.
Musím sa priznať, ja na Sliači žijem ešte len krátko na to, aby som to vedel takto dlhodobo posúdiť. Sliačania určite budú vedieť, keď poviem, že bývam za traťou, že tie lietadlá nelietajú priamo podľad náš dom, čiže mne osobne to až tak veľmi nevadí. Priznám sa, keď sú tu tie letecké dni, tak je tu väčšia koncentrácia letectva, ale myslím si, že Sliačania, ktorí bývajú v tomto meste dlhšie, tak sú na to zvyknutí a nevidia v tom veľký problém. Nebudem prikrášľovať, poviem úprimne to, čo som tu prežil, lebo tu som sa narodil, tu sa moji rodičia narodili, starí rodičia. Som spokojný a toto moje okolie vždy mi veľa dávalo k tomu pocitu, že tu som doma. Ľudia nažívali v jednoduchosti, ale v skromnosti. Vedeli si porozumieť, vedeli si pomáhať, vedeli povedať aj prepáč. V podstate je to také menšie mesto a pre mňa osobne je to aj to, čo mi veľmi vyhovuje, pretože tu nie je taká veľká koncentrácia, či už je to dopravy, dobrého, možno je tu letisko, ale čo sa týka ľudí, tak mám pocit, že sa sem čím ďalej, tým viac sťahuje veľa mladých rodín. A to aj s manželkou cítime, keď sa prechádzame po uliciach, že stretávame ľudí s kočíkmi, s ktorými sa zdravíme navzájom a naberá to takú atmosféru takej spoločnej rodiny, takej mladej rodiny, ktorá proste sa tu buduje. Ľudia sú na takej, myslím, ceste toho stále takého prechodu z dedinského systému života do mestského, to stále tak nejako trvá, taký prerod. Ale myslím si, že je to veľmi také miesto dobré na bývanie, pretože to je miesto, ktoré je blízko diaľnice, je tu blízko letisko, je tu blízko kúpele, sú tu hory. Čiže ľudia majú takú túžbu bývať tu, založiť si tú rodinu. Je to veľa mladých rodín a aj v tomto farskom možno spoločenstve je to také veľmi pestré a živé. Ktoré tu počúvame na fare, ktorá je svojím spôsobom tiež vyše 200-ročná, tak sú to zvuky pravidelných tréningov leteckých na stíhačkách, ale takisto 3-krát za deň zvonia zvony, ktoré oznamujú, že tá história, ktorá tu bola, pokračuje a chce tak nejako ďalej v súčasnosti sa prihovárať ľuďom. Ako vy a aj ľudia možno vnímajú tie aj stíhačky, že je to tu letisko. Oni si už možno na to zvykli. Ja si myslím, že ľudia si už zvykli a berú to ako takú súčasť života, ktorú človek príjme a registruje a nejako to neruší. Patrí to k tomu koloritu života, ktorý tu je. Nachádzame sa v kostole svätého Mikuláša, ktorý je dominantou Sliača. Kostol bol postavený v 13. storočí 1263. Má za sebou bohatú históriu, pretože v tej histórii tohto v súčasnosti mesta toto celé územie bolo rozdelené na viacero takých častí. Tu pri Hrone boli časti Hajníky, potom ďalej boli časti Rybáre, potom boli časť Sliač, Kúpele. Počas tejto histórie tohto kostolíka prešlo mnoho období, napríklad boli to Turci, ktorí to spustošili, tu celé vypálili kostolík, bola tu nejaká výchrica v 20. storočí, ktorá zhodila väžu. Napriek tomu tento kostolík má takú svoju stále rano gotickú charakteristiku, pretože sa skladá z jednej lode, ktorá je vlastne stojí na tomto jednom stĺpe, ktorý vidíme tam vzadu. Potom má takú svoju kaplnku Panny Márie, kde je zaujímavosťou kópia obrazu Trnavskej Panny Márie zo začiatku 18. storočia. Zvonku vyzerá veľmi veľký, ale vo vnútri taký útulný a myslím, že stačí pre tých ľudí, ktorí chodia sem. Farnosť pôvodne siahala až do Kováčovej, do Hronseka, do Sampora. Dneska Kováčova sú samostatné, Hronsek samostatné, čiže sem k nám patria do Sliača ešte Lukavica a Veľká Lúka. Sú
Súčasťou tohto areálu je zvonica murovaná, ktorá bola postavená tiež myslím, v nejakom 16. storočí a je tam 5 zvonov a najstarší z nich práve sa tak rozmýšľa, že ako je to datovanie, pretože bolo tam napísané, že 1313, alebo sa dohadujú, že či je to 1513. Podľa jednej tradície ten zvon bol zavesený za čias prvého farára, ktorý je zmienený v kronike z histórie, to je 1313, volal sa Christopher a je to napísané na zvone, že na Zdravá z Mária milosti plná, na česť farára, ktorý tu vtedy bol Christophera. Ale v súčasnosti sa tak robí taký výskum, aký presne vek toho zvona, koľko váži, jeho váha je tesne pod 3 tony, čiže to vlastne zachránilo predtým, aby ho či už Turci neodniesli, alebo počas svetových vojen, aby ho nezvesili a nejako nezlikvidovali. Moja manželka je zo Sliača, to je asi hlavný dôvod, prečo tu bývam, ale ako som povedal, jednak sa mi páči to, že je to také menšie mesto medzi dvoma veľkými mestami a že tu nájdem naozaj aj kus prírody. Mám pocit, že bude to čím ďalej tým viac rásť a že bude stále viac a viac príležitostí a možností, ako sa aj športovo napríklad vyžiť v meste. Ale ako hovorím, pre mňa gro je príroda, kúpele, do ktorých sa môžem ísť prejsť, ranné hmly, ticho,